V roku 2024 sa svetové letiská vrátili na úplné maximum. Niektoré prekonali svoje rekordy predpandemických rokov, iné dosiahli nové milníky. Poďme sa pozrieť na 10 letisk, ktoré v roku 2024 prepravili najviac ľudí a na to, koľko peňazí vďaka nim. Na 10. mieste sa v roku 2024 umiestnil Šanghaj počtom cestujúcich 76 miliónov pasažierov. Čínske letiská sa po pandemickom roku vracajú do formy. Pyeongchang patrí medzi najdôležitejšie úzly pre let medzi Áziou, Európou a Amerikou. Celkové tržby približne 990 miliónov ročne alebo 83 miliónov mesačne. Čína zároveň stavia nové gigantické letiska. Brána do najľudnatejšej krajiny sveta, India, zažíva explozívny rast cestovania a v roku 2024 tu prešlo 77 miliónov cestujúcich, o 8 miliónov viac než v predošlom roku. Zarobilo letisko približne 920 miliónov dolárov ročne a 77 miliónov mesačne. Chicago O'Hare, letisko, ktoré je srdcom severoamerickej sieti, v roku 2024 prešlo jeho bránami 77 miliónov cestujúcich, čo je o 3 milióny viac než v roku 2023. Chicago O'Hare je známe svojou zložitosťou 7 dráh, desiatky brán a neustály pohyb. Denne tu prebieha približne 2400 vzletov a pristání. Z finančného hľadiska prinieslo letisku približne 1,3 miliardy dolárov ročne, čo je okolo 109 miliónov mesačne. Istanbul, most medzi východom a západom. V roku 2024 tu prešlo viac než 80 miliónov cestujúcich, čo je o 10% viac než v roku 2023. Od otvorenia v roku 2018 sa letisko rozrástlo na jeden z najväčších dopravných uzlov sveta. Tržby sa odhadujú na 1,12 miliardy dolárov ročne, alebo približne 93 miliónov mesačne. Istanbul využíva svoju strategickú polohu, je ideálnym prestupným miestom pre lety z Európy do Ázie a Afriky. Si tu nový a baví ťa toto videjko pozerať? Tak budem rád, keď tu zanecháš odber a like. Môžeme ísť na 6. miesto. V srdci Ameriky, obklopenými skalnými horami, leží Denver, najväčšie letisko USA podľa rozlohy. V roku 2024 odbavilo 82 miliónov pasažierov, čo predstavuje náraz o takmer 7 miliónov oproti predchádzajúcemu roku. Denver sa stal prekvapením, len pred 10 rokmi nebol ani v prvej desiatke. Tržby dosiahli približne 1,23 miliardy dolárov, čiže 103 miliónov mesačne. Denver je tiež lídrom udržateľnosti. 80% jeho energie pochádza z obnoviteľných zdrojov. Letisko má vlastnú solárnu farmu a pripravuje projekt zachytávania dažďovej vody na chladenie terminálov. Heathrow, meno, ktoré pozná každý cestujúci, letisko, ktoré spája celý svet s Londýnom. V roku 2024 tu prešlo takmer 84 miliónov pasažierov, čo predstavuje náraz o 6% oproti roku 2023. Heathrow si tak upevnilo pozíciu najrušnejšieho letiska Európy. Zarobilo v roku 2024 približne 1,85 miliard ročne, teda viac než 150 miliónov mesačne. Heathrow však už roky zápasí so svojím limitom priestoru. Iba 2 dráhy nestačia. Plán na výstavbu 3. dráhy sa znovu dostal do diskusí. Letisko tiež bojuje s tlakom ekologických organizácií. Na 4. mieste sa umiestnilo letisko v Hanede. Je to brána do Japonska, krajiny presnosti, tradície a technológie. V roku 2024 tu prešlo viacej než 86 miliónov cestujúcich, čo je o 9% viac ako v roku 2023. Haneda sa po pandémii zotavila neuveriteľne rýchlo. Kombinuje domáce, ale aj medzinárodné lety. Spolu s letiskom Narita tvorí dvojicu, ktorá zvláda prakticky celé Japonsko. Z hľadiska tržieb dosiahla Haneda odhadom približne 1,38 miliardy dolárov. To znamená, že každý mesiac prináša okolo 115 miliónov. Zaujímavé je, že len neletecké výnosy z reštaurácií, obchodov či hotelov tvoria viac než tretinu celkového zisku. Tretím najrušnejším letiskom v roku 2024 bol Dallas
Fort Worth v Texase. Počet cestujúcich sa zvýšil na 88 miliónov, čo je o viac než 6 miliónov viac než pred rokom. Nárast o 7,5%, ale je strategicky nepostrádateľný. Je to hlavný úzol pre spoločnosť American Airlines a kľúčový bod pre tranzit medzi severom a juhom Ameriky. Každý deň tu preletí takmer 1900 lietadiel na ploche väčšej než Manhattan. Pracuje viacej než 60 000 ľudí. Vďaka kombinácii leteckých a neleteckých výnosov, poplatky pre nájmy obchodné priestory dosiahlo letisko odhadované tržby 1,5 miliardy dolárov ročne, čo predstavuje približne 125 miliónov mesačne. V roku 2024 začal Dallas rozsiahlu modernizáciu, nové terminály, automatizované dopravné systémy a projekty na obnoviteľné zdroje energie. Na druhom mieste sa udomácnil Dubaj, symbol luxusu, modernosti a neobmedzených ambícií. V roku 2024 ním prešlo 92 miliónov pasažierov, čo je o 5,4 miliónov viacej než v roku 2023. Dubaj sa stal svetovým lídrom v medzinárodných letoch. Žiadne iné letisko neprepája toľko kontinentov priamo. Európu, Áziu, Afriku, ale aj Austráliu. Zatiaľ, čo iné letiska majú vysoký podiel domácich letov, Dubaj je iný. Až 90% cestujúcich tu iba prestupuje. Ale práve to je zdroj jeho sily. Majú ročné tržby približne 1,8 miliardy dolárov alebo 153 miliónov dolárov mesačne. Dubaj však neinvestuje len do luxusu. V zákulisí prebieha masívna expanzia výstavby Dubai World Center, ktoré má mať kapacitu 260 miliónov cestujúcich ročne. To by znamenalo viac než dvojnásobok dnešného rekordu. V roku 2024 sa Dubaj nielen zotavil z pandémie, ale prekonal sám seba. Z každého kúta sveta sa sem denne zbiehajú prúdy lietadiel. V prvom mieste sa ocitla Atlanta, letisko, ktoré sa už vyše 200 ročia drží na vrchole svetových rebríčkov. V roku 2024 ním prešlo viac ako 108 miliónov cestujúcich. Atlanta je unikátna. Nie preto, že by bola obrovská, ale preto, že dokonale organizovaná. Jej poloha preste medzi východným a západným pobrežím Spojených štátov z nej robí ideálny prestupný úzol. Každý deň tu pristaje a vzlietne vyše 2000 lietadiel. Atlanta mohla v roku 2024 zarobiť približne 1,9 miliardy dolárov, alebo viac než 160 miliónov mesačne. Za týmito číslami však stoja tisíce ľudí, dispečeri, technici, údržbári, bezpečnostné zložky a personál, ktoré udržiava letisko v pohybe.